Tak ako bolo vždy tradíciou našej televízii, tak aj po týchto voľbách sme sa rozhodli, že spravíme so všetkými novými poslancami mestského zastupiteľstva také povolebné rozhovory na také malé predstavenie poslancov. No a keď teda nepočítam primátorku ako prvá, ktorá nám teda niečo o sebe povedala, tak dnes som si dovolil pozvať jedného teda z prvých poslancov, nových poslancov, pána Bakoša. Tak, vítajte u nás v relácii. Ďakujem. No a začneme tým teda, že čo ste, odkiaľ ste a čo robíte, čo máte vyštudované, také vaše curriculum vitae. Takže ja teda pochádzam z Novej Bane. Študoval som v Nitre na Univerzite Konštantína Filozofa, sociálnu prácu a politológiu. Po skončení štúdia som sa zamestnal v Žarnovici na úrade práce a momentálne tu pracujem na pozícii vedúceho úseku sprostredkovania práce. Mm-hmm. Ako ste sa vy dostali k politike, alebo teda k komunálnej politike? Čo vás teda lákalo na tom? A či ste teda niečo takéto už predtým robili? Tak ja som už počas štúdia na vysokej škole sa angažoval v rôznych združeniach a iniciatívach, ktoré boli zamerané na ochranu životného prostredia, ktoré boli zamerané na prácu s rôznymi komunitami, napríklad konkrétne v Nitre s komunitami sídliskovými. A táto práca spočívala teda aj v tom, že sme komunikovali aj s obecným alebo teda mestským zastupiteľstvom v Nitre pri presadzovaní záujmov a potrieb týchto obyvateľov týchto komunít. Takže takáto skúsenosť bola už v čase počas môjho štúdia. Potom, keď už som sa presťahoval do Žarnovice, tak samozrejme mňa záujem o verejné témy a verejné politiky ako také zaujímala ďalej. Takže už aj počas môjho pôsobenia v Žarnovici som sa napríklad vyjadroval k rôznym dokumentom strategickým, ktoré mesto pripravovalo. Vyjadroval som sa napríklad niektorým zámerom podnikateľským niektorých firiem, keď chceli rozširovať nejaké výroby z pohľadu životného prostredia. Momentálne som tiež členom, alebo bol som členom niektorých školských rád v rámci mesta Žarnovica a bol som angažoval sa v niektorých kampaniách za ochranu verejnej zelene v tomto meste. Čiže to bol taký viac menej prirodzené vyvrcholenie toho vášho snaženia sa v rôznych teda odvetviach a aktivitách vašej dovtedajšej práci, alebo teda, neviem, to asi nebola práca, za to ste asi neboli nikdy platení. Platené to nebolo, samozrejme, bola to taká, by som povedal, taká občianska iniciatíva, ktorá teda vyvrcholila tým, že som sa vlastne uchádzal o pozíciu poslanca mestského zastupiteľstva a vyzerá, že to bolo úspešné. Uh-huh. A čo myslíte, čím ste zapôsobili v tej kampani v podstate na tých ľudí, keďže ste získali toľko hlasov, koľko ste získali a keďže ste sa teda dostali do toho zastupiteľstva? Možno istú výhodu bolo to, že som relatívne poznateľný človek, keďže pracujem na úrade práce, teda dosť veľa ľudí tam týmto prostredím prešlo. Ale myslím, že dosť mi pomohla aj kampaň, ktorú som realizoval, ktorá bola kontaktná. Ja som dosť času trávil na sídlisku v komunikácii s ľuďmi a pýtal som sa samozrejme, čo ich zaujíma. Teda prezentoval som moje predstavy, čo by som vlastne chcel riešiť v rámci mandátu prípadného poslanca v tom čase ešte. A toto myslím malo taký najväčší efekt, myslím tá osobná komunikácia s ľuďmi a myslím, že takisto som ponúkol veľmi konkrétny program mojich priorít, čo by som chcel vlastne presadzovať v rámci tohto volebného obdobia. A tie body boli myslím veľmi konkrétne a myslím, že sú aj veľmi ľahko zmerateľné o nejaký čas. A teda bude tie 4 roky možné zhrnúť, či to, čo som vlastne ponúkol, čo by som chcel presadiť, sa naozaj podarilo, alebo to boli iba také nejaké Čiže každopádne oslovilo to tých ľudí, tie vaše témy. Vy ste teda, ak som teda z kontextu dobre pochopil, teda poslanec za, nazvime to za sídlisko, alebo teda časť sídliska, za volebný obvod číslo. Obvod 4, áno. Obvod číslo 4. Tak povedzte nám teda, už to samozrejme, keďže je po voľbách, už to nebude kampaň, ale už to bude vaša realita a keď to poviete na kameru, tak aj záväzok, že čo sa ste teda slúbili a čo sa budete snažiť za tie 4 roky naplniť z toho vášho programu. Takže čo som chcel presadzovať? Samozrejme, mňa zaujímajú iné témy, ako len tie, ktoré som formoval v tom programe, ale sú to takých 5 okruhov. Chcel by som sa venovať, alebo teda viesť debatu a samozrejme potom aj presadzovať niektoré veci, čo týka politiky parkovania v našom meste, jeden okruh. Potom je tam odpadové hospodárstvo ako druhý okruh, verejná zeleň ako tretí okruh. Potom som v tom programe hovoril o bezpečnosti a vzhľade mesta. A potom ma takisto zaujíma téma participatívneho rozpočtu.
Takže keby sme to išli nadrobne rozmeniť, neviem, či tak by som mohol postupovať. Áno, áno, no samozrejme nie veľmi nadrobné, ale teda z každého možno nejaký ten rukolapný príklad uveďte. Rozumiem. Napríklad parkovanie, čo vám tak najviac klalo oči? Napríklad pri parkovaní ma dosť trápi taká záležitosť, že v našom meste nie je zavedená ešte zatiaľ politika, ktorá bola založená na kombinácii parkovania rezidenčného, ktoré je vlastne určené pre obyvateľov tohto mesta, a parkovania založené na spoplatnení, či už abonentskom, predplatnom lístku, alebo nejakom dennom SMS-kom, alebo nejakom inom spôsobe úhrady parkovného pre obyvateľov, ktoré sú z iných miest, ako je Žarnovica. Pretože mám sám takú skúsenosť, napríklad pred našou bytovkou na sídlisku pri večierke, tam častokrát počas dňa parkuje množstvo takých aut, ktoré nie sú ich majiteľia Žarnovičania, ale prichádzajú sem z iných miest, prichádzajú sem z Hliníka, prichádzajú z Novej Bane, s viacerými autami zaparkujú, do jedného auta prestúpia a potom odchádzajú do zamestnania na Hodružo. To hovorím ako príklad. A celý deň to tam stojí. Tam celý deň a tým pádom blokujú parkovisko, a to parkovisko je primárne asi určené pre obyvateľov toho sídliska, pre návštevníkov večierky, prípadne pre návštevníkov, alebo teda klientov zdravotníckeho strediska. Po zdravotnom stredisku, opravujem sa v tomto názve. Takže toto je záležitosť, ktorú by som veľmi rád spolu s inými poslancami presadil, aby sa našiel nejaký spravodlivý model, ktorý vlastne umožní obyvateľom Žarnovice kedykoľvek mať v dispozícii parkovacie miesto pre to ich auto, ktoré samozrejme musia vedieť nejako zdokumentovať, že majú nejaký vzťah ich osobe. A minimálne teda asi trvalý pobyt a tak ďalej. Napríklad trvalý pobyt. Lebo však je tu kopec, teda neviem, ale kopec takých, čo majú, alebo teda čo prenajímajú byty a sú to tam, napríklad, žijú len cudzí ľudia. Napríklad. Alebo takisto by som ešte takú vec chcel tiež presadzovať, aby sa nejakým spôsobom zmonitorovalo všetky parkovacie miesta, aby sa tie parkovacie miesta nejako riadne vyznačili. Pretože častokrát sa stáva, že tá parkovacia plocha je určená na parkovanie, sú tam tie parkovacie miesta nie celkom dobre vyznačené, a potom ľudia parkujú takým spôsobom nešťastným, že mohli byť parkovať 4 auta, parkujú len 3 auta, a vlastne ten verejný priestor neumožňuje využiť ten svoj potenciál parkovací v plnom rozsahu. Dobre, tak aby sme sa nevenovali dlho jednej téme, tak ďalšia tam bola, ja neviem, zelen napríklad. Verejná zelen. Je to taká všeobecná téma, predvolebná každého poslanca. Je to téma všeobecná, ale tu chcem povedať toľko, v tomto meste mi chýba nejaká koncepcia verejnej zelene. Ja by som bol veľmi rád, keby taká koncepcia bola prijatá a ktorá by nejakým spôsobom definovala, aká tá zeleň je mestotvorná, aká zeleň by v tomto meste mala rásť, aby tu nerástli rôzne stromy, ktoré sú nevhodné možno kvôli aj klimatickej zmene, aby proste bolo úplne zrejme, aká má byť štruktúra tej zelene, aby teda bol nejaký manuál alebo nejaký materiál, ktorý vlastne bude pre toto mesto záväzný pri ďalšej výsadbe zelene napríklad. A samozrejme potom aj pri údržbe. Lebo teda mám pocit, že máme tu nejakú zeleň, nie je samozrejme ešte dosť, myslím, že mohol by tu byť určite viac, ale jedna vec je tu zeleň zabezpečiť a druhá vec je potom sa o tú zeleň starať. A takisto by som ešte asi chcel presadzovať takú vec, aby v takomto koncepte nejakom prijatom sa riešil aj problém starostlivosti o tú zeleň. Pretože, máme túto klimatickú krízu, samozrejme, a to mesto sa bude oteplovať ďalej, ako celá planéta, a tá zeleň by nejakým spôsobom mohla byť nápomocná v nejakom normálnom rozsahu a v nejakom štandarde, aby aj tá znesiteľnosť života v tomto meste, a najmä na tých sídliskoch veľkých plochách, bola o mnoho lepšia. Čiže inak povedané, vy ste vlastne nespokojní s činnosťou oddelenia životného prostredia, lebo to je ich úloha a oni koordinujú a presne uvádzajú, keď niekto chce, že akú drevinu a kde si môže a nemôže vysadiť. Nechcem povedať doslova, že nespokojný, ale vidím tam takúto rezervu, ktorá by sa mala nejako riešiť. To znamená spôsobom, ktorý možno nebude až tak ekonomicky náročný, ale bude koncepčný. Hej. Taká nejaká koncepcia mi v tomto meste chýba. Jasné, dobre. Tak prejdeme na tú ďalší bod vášho, ja neviem, ten participiálny účet alebo participatný rozpočet. Alebo rozpočet. To je taká téma, ktorá v tomto meste je odborná, ale skúsme to laicky. Ja to poviem úplne rámcovo, nie, že ja predstavím, ako som to videl fungovať v iných samosprávach. Je to záležitosť, kedy mestské zastupiteľstvo schválí rozpočtovú kapitolu novú, ktorá sa nazýva participatný rozpočet, a v tej kapitole vlastne vyčlení peniaze, ktoré vlastne neurčí presným spôsobom, ak sa tie peniaze minú. Vyčlení balík peňazí, príjme nejaký dokument, ktorý nejakým spôsobom bude upravovať používanie takéhoto rozpočtu.
Potom sa vypíše nejaká výzva, kde sa budú môžu prihlasovať nejaké rôzne občianske iniciatívy, ktoré budú nejaké mikroprojekty predkladať, ktoré mali zlepšiť kvalitu života v meste. Napríklad jedna iniciatíva predloží, že chcem vybudovať nejakú lavičku, ďalšia z nejnej časti mesta, že chcem nejaký altánok vybudovať, ďalšia nejaké workoutové ihrisko. Potom bude nejaké verejné vypočutie, kde sa tieto projekty odprezentujú a potom od týchto projektov bude nejaké verejné hlasovanie. A ten, ktorý získa tých projektov najviac hlasov, alebo tie projekty, ktorí získajú najviac hlasov, do limitu toho rozpočtu by boli podporené. Keď sa ten projekt zrealizuje, napríklad tá konkrétna stavba, tá lavička, alebo ten altánok, poviem príklad, ostane v majetku mesta. Len o tom spôsobe, ak sa peniaze minú nerozhoduje samotné zastupiteľstvo, to len urobí nejaký rámcový balík peniaze, teda určí v rámci rozpočtu, ale rozhodujú občania, ľudia na základe svojich nejakých predstav, potrieb, napríklad nejakom verejnom hlasovaní. A ten mechanizmus toho prijatia samozrejme sa dá vyšpecifikovať detailnejším spôsobom. Ja to opisujem takým rámcovým spôsobom. Čiže je to len teda na nejaké investičné záležitosti? Nie, ja si viem predstaviť takú vec, že by tam boli nejaké veci, nejaké drobné aktivity, nejaké krúžky alebo nejaké také zaujímavé aktivity, ktoré čiže by... Čiže má to nahrádzať terajší systém dotácie rôznych klubov? A či nie, to zostáva? Nie. To by zostalo na tej mojej predstave. Ale aj z tohoto by sa dalo čerpať na nejaký... Lebo samozrejme, dotácie tie sú upravované priamo v legislatíve, v rozpočtových pravidlách. Hej, tam tie musia byť iným spôsobom vyúčtované. No ale dali by sa zrušiť a mohlo by to nahradiť? Nie celkom. Dotácie by ako také ostali, tie by boli určené nejakú stálu činnosť nejakých združení. Športových napríklad, kde majú nejaké výdavky. Toto by bolo také, ktoré by bolo postavené na konkrétnej potrebe, nemusí byť nejaké športové organizácie, športové združenie, ale nejaká iniciatíva občianska, kultúra napríklad, hej. Je tam tá veľká výhoda v tomto prípade, že pri dotáciách tam určuje pravidlá legislatíva, hej, vychádza zo zákona, ale pri tomto rozpočte participatívnom tie pravidlá rámcuje mesto alebo zastupiteľstvo. Dobre, prejdeme na ďalšiu tému, teda ďalší váš predvolebný bod. Ďalšia téma, ktorú som tam riešil v tom, je odpadové hospodárstvo. Toto bolo viac menej stiahované smerom k sídlisku, keďže ja túto časť som primárne kandidoval. A išlo tam vlastne o to, aby sa na sídlisku vybudovali stoiska, ktoré budú oplotené, ktoré budú ohradené, ktoré budú teda uzamykateľné. Ide vlastne o to, že téma odpadov je téma, ktorá sa určite bude zastupiteľstvo opakovane otvárať, lebo je to téma, ktorá súvisí so zdrojmi, s peniazmi a s nákladmi. A ako všetci vieme, cena odpadov každoročne rastie a asi by bolo férové, aby za odpady platil ten, kto ich vyprodukuje. Ak by sa takéto stoiska vytvorili, tak samozrejme dalo by sa identifikovať presne, ktorý bytový dom koľko odpadov vyprodukoval. A v budúcnosti, keď sa napríklad zavedie vážený zber odpadu, tak by sa dalo presne vypočítať a vyrúbiť taký poplatok za tie odpady konkrétnemu domu. Aké množstvo odpadu vyprodukuje. Ďalšia vec, ktorú by to oplotenie tých priestorov na uloženie odpadu vyriešilo, je problém s neporiadkom, ktorý na sídlisku nastáva, keď tieto kontajnery chodia vyberať niektoré osoby z niektorých sociálnych skupín, ktoré samozrejme vedia nejaký materiál z tých kontajnerov vybrať a pre svoje potreby použiť, ale častokrát potom ten neporiadok, ktorý ostane pred tým kontajnerom vo forme nejakých sáčkov, vriec alebo nejakých kartonových krabíc, neupracujú a vietor to potom roznáša po sídlisku, prípadne to tam ten vizuálny štandard toho priestoru to, znehodnocuje. Plus zvieratá, predpokladám. Plus tam ešte urobia nejaké zvieratá, samozrejme. Dobre, a posledný, tuším, bod? Posledný bod tam potom bol, pomôžem, tam bola bezpečnosť vzhľad mesta, vizuál. Tu vlastne ide o takú tému, že v tomto meste máme viacero prechodov prechodcov. V niektorých miestach tých prechodov je o frekvencii väčšie ako treba, niekde prechody chýbajú. Tak budem sa snažiť presadiť takú vec, aby sa urobil nejaký audit, nejaké zmapovanie týchto prechodov a vybavenie týchto prechodov nejakým osvetlením, aby sa nakonec takéto auditu potom vybudovali tie prechody tam, kde sú naozaj potrebné a ak by sa pospájali jednotlivé chodníky. Ja som takúto jednu tému riešil aj v minulosti, keď napríklad pri bytovke, pri večierke z tej strany nie je možné dostať sa do sídliska smerom zdravotnému stredisku bezpečne cez nejaký prechod. Sú tam chodníky vybudované
nie sú spojené. Mm-hmm. Je tam možno problém nejakou križovatkou, to všetko sa dá pripustiť, ale nájsť nejaké riešenie, ktoré zabezpečí bezpečný prechod obyvateľov z tejto časti sídliska, aby mohli prejsť k zdravotnému stredisku, aby nemuseli bezpečne prechádzať až okolo školy, pretože to dosť výrazne, tam tie prechody sú, ale to dosť výrazným spôsobom natiahne vzdialenosť. Čiže chodníky, ktoré kvázi nikde nekončia a o 10 metrov pokračuje, ale na druhej strane nejaký iný chodník. Áno. Vám sa jedná práve o scelenie takýchto celých úsekov. Toto bol konkrétny príklad, takých miest možno bude v Žarnovici viac, ale nejakým takýmto zmapovaním jednak prechodov, jednak chodníkov sa vyrieši dopravná dostupnosť, najmä hľadiska bezpečnosti. A ďalšia vec, ktorú by som ešte veľmi rád riešil, táto v tomto meste, ktorý možnosti nebola riešená, je prijať nejakú politiku reklamných stavieb. My v tomto meste máme rôzne billboardy, my v tomto meste máme rôzne reklamné stavby, ktoré teda sú tu postavené samozrejme s povolením, ale častokrát z hľadu mesta veľmi neprospievajú. Mhm. Sú samosprávy, samozrejme, ktoré úplne vylúčujú takéto niečo zo svojich, po svojich plôch. Sú to nejakým spôsobom regulujú inak, že neviem, určia nejaký rozsah maximálny, čo je plochy, nejaké také reklamné stavby. Žarnovica vôbec. Žarnovica takýto nejaký materiál nemá. Úpravu nemá. Bude sa to možno riešiť v nejakom územnom pláne, keď sa schválí, ale ešte by som to potom, ja mal predstaviť, to bolo riešiť v nejakom takom konkrétnom dokumente. Niektoré mesta takéto dokumenty majú a myslím, že keby v tomto meste niektoré billboardy neboli na niektorých miestach, tak by sme neutrpeli. Ako mesto, myslím, že by to bolo aj bezpečnejšie možno pre bezpečnosť, dajme tomu pohybu vozidel po vozovkách, ľudia by si nevšimali takéto, možno nejaké nové obrazy, alebo teda nálepky nalepené na týchto reklamných miestach. A zároveň by to mohlo zlepšiť vzhľad tohto mesta. Takže toto je taká ďalšia vec, o ktorej som ja hovoril alebo písal v týchto mojich prioritách. A tomuto by som sa chcel tiež v rámci mojich aktivít poslaneckých venovať. Dobre, fajn. No tak to je vaša vízia. O 4 roky sa môžeme takto stretnúť. Napokon ľudia vás asi budú sledovať, tí, čo budú chcieť samozrejme. Tí, ktorí vaši samozrejme váš obvod, teda pod koho ľudí patríte, tak ako by sa teda, ak majú nejaký iný aj problém, mohli a mali na vás nakontaktovať, kde vás nájdu? No, ja napríklad na stránke mesta mám uvedený svoj telefonický a e-mailový kontakt, ale samozrejme som k dispozícii, keby kdokoľvek chcel, môže ma kontaktovať na tých telefónnych číslach. Keby ma chcel navštíviť osobne, tak bývam na ulici Fráňa Krála, 84826, to je tá žltobiela bytovka pri večierke, takže môže kľudne vyhľadať ma aj osobne. Aha, čiže vám môže normálne zazvoniť, hej? Môže zazvoniť, ja určite sa nebudem skrývať pred ľuďmi. Ale nie okolo 11. v noci, to by ste už asi nerád, hej? A hlavne tých, čo chodia z tej večierky, hej? Že v takom normálnom čase samozrejme poprosím. A v normálnych stavoch, hej? A samozrejme, keby niekto mal nejakú veľkú potrebu, tak ma môže na pracovisku vyhľadať, ja sa nebránim nejaké návštevy ľudí. Tak fajn, tak nech sa vám darí, nech sa vám splní to, čo ste si predsavzali a ja ďakujem za tento váš čas. Ja ďakujem za možnosť takto prezentovať svoje názory.